záhadné samovraždy. Počas posledných troch mesiacov tam bolo 5 samovrážd. Všetky obete prišli pri požiari o dieťa. Môžu byť vykúpením strápenia. A pre niektorých z nich sa stala samovražda jediným východiskom. Alebo sú dielom milosrdného ochrancu. Vyberá si truchliacich ľudí. A to z neho robí čo? Niekoho, kto si myslí, že ich zbavuje trápenia. Anjel smrti. Myšlienky vraha. Dnes o 20:10 na Wow.